Pripravujeme si jednoduchý čokoládový dezert a bude to čokoládový mús s lieskovými orieškami a malinovým kulí. Budeme potrebovať najskôr si orestovať oriešky, následne spravíme karamel z trstinového cukru a trošku vody, spojíme to s orieškami a dáme vytuhnúť. Zatuhnuté karamelové oriešky si nalámame na kúsky a pomocou mixéru vymixujeme na drť, ktorú použijeme neskôr. Čokoládu so smotanou rozpustíme v vodnom kúpeli a zmiešame s vyšľahanou šľahačkou. Hotový mús naplníme do pohárikov. Ešte som tam miešal tie rozmixované oriešky, čas pôjde na servis a dáme vychladiť. Pripravíme si malinové kuly tak, že rozvaríme maliny s trstinovým cukrom, rozmixujeme a prepasírujeme cez jedné sitko. Ideálne na túto prípravu sú mrazané maliny. Aj takto môže vyzerať váš čokoládový mús s jahodovým kuli a lieskovými orieškami na sviatočnom stole. Dobrú chuť!